V Galante bude 8. apríla benefičný koncert a v krátkych správach si povieme viac aj o tom, že sa mesto zapojí do celoslovenskej súťaže Do práce na bicykli. Určite ste si už mnohí všimli plagáty po meste s nadpisom Pod krídlami Dominiky. Mnohým je tvár mladej dievčiny z plagátu známa, poznať ju môžete z relácie celoplošnej televízie. Bohužiaľ ju už stretnúť neviete, pretože ako 15,5-ročná na jeseň minulého roka odišla z tohto sveta. Podľahla rakovine, jej mama Žaneta Petrášová sa rozhodla pomôcť iným deťom, ktoré trpia podobnými chorobami ako jej milovaná dcéra. S prosbou o pomoc sa preto obracia na širokú verejnosť. Prvé peniažky na nákup prístrojov pre detský mobilný hospic chce vyzbierať práve v Galante. Benefičný koncert sa bude konať 8. apríla v Kultúrnom dome. Dobrú vec sa rozhodlo podporiť svojim vystúpením množstvo interpretov, napríklad aj domáci LP s Billym Hollywoodom. A príde aj Klaudia s Rickom, Kali a Peter Pan a ďalší. Viac informácií o koncerte sa dozviete aj z nášho bloku kultúrno-spoločenských podujatí.